teplo. Od začiatku dejín ľudstva sú symbolom bezpečnosti, nezávislosti a komfortu. Tam, kde sa predtým nachádzalo jednoduché ohnisko bez odvádzania dymu, dnes nachádzame komín s keramickou vložkou zabezpečujúcou šetrné a pre životné prostredie priateľné kúrenie. Od roku 1891 sa rodinná firma Tona so sídlom v Antweiler, neďaleko Kolína, špecializuje na výrobu komínov a patrí medzi popredných výrobcov keramických nízkoenergetických komínových systémov v Nemecku. Na základe viac ako 100-ročných skúseností s výrobou keramiky firma Tona neustále pracuje nad modernými riešeniami z oblasti vykurovacej techniky, preto venujeme osobitnú pozornosť kvalite a trvanlivosti našich výrobkov. Základnou surovinou obsiahnutou vo výrobkoch firmy Tona je vulkanická láva. Vulkány nám už pred 10 000 rokmi dodali ideálnu, ľahkú, tepelne odolnú surovinu s dobrými izolačnými vlastnosťami. V moderných podnikoch nachádzajúcich sa v blízkosti Koblencu a Lipska vyrába firma Tona z tejto suroviny ľahké, duté tvárnice, z ktorých pozostáva konštrukcia našich komínov. Dobrý komín musí byť odolný voči vysokým teplotám a korózii a preto je najlepším materiálom keramika. V baniach patriacich spoločnosti ťažíme vysoko kvalitnú a ohňovzdornú hlinu s výnimočnou kvalitou. Je to východiskový materiál pre výrobu vynikajúcich keramických rúr. Rôznorodé suroviny sa tu v súlade s receptúrou strojovo miešajú a homogenizujú. Špeciálne formovacie a lisovacie stroje dodávajú rúram geometrickú formu. Niektoré tvary si vyžadujú ručné spracovanie. Výroba podlieha neustálej kontrole kvality. Rúry sú po vyformovaní sušené a následne pomocou špeciálneho robota nakladané na vozíky, ktorými sa dopravia do pece. Počas dlhotrvajúceho procesu vypaľovania sú rúry v peci vystavené teplote vyššej ako 1000 stupňov Celzia na približne 40 hodín. Dôsledkom tohto procesu sú veľmi trvácne a odolné voči korózii, čo sú najdôležitejšie vlastnosti rozhodujúce o dlhoročnom bezproblémovom využívaní komína. V niektorých prípadoch sa komíny pripravujú do celkov v podniku a takéto sú dodávané na stavbu. Alebo sú v súlade s objednávkou balené na palety, pričom musia byť zohľadnené všetky prvky nevyhnutné pre samostatnú montáž a takto dodávané odberateľovi. Vo fabrikách spoločnosti Tona môžu byť vyrobené veľké alebo malé, okrúhle alebo štvorhranné rúry s drážkou alebo hlavou. Následne môžu byť dodané na hociktoré miesto na svete. Perspektívny vývoj našich výrobkov realizujeme prostredníctvom neustálych výskumných prác a kontroly kvality. Nemecké a európske normy stanovujú pre výrobky veľmi vysoké kvalitatívne požiadavky a preto je nevyhnutné vlastniť vlastné laboratórium, kde je možné vykonávať skúšky odolnosti. Výsledkom výskumných prác je aj keramická rúra Ultra.
Prvý na svete sme vyhotovili ultratenkú a ultraľahkú keramickú rúru Ultra s hrúbkou steny iba 4 mm, ktorá je extrémne odolná voči teplote a korózii. Na jej prednostiach je založená výroba komínu TonaStar, ktorý pozostáva z vonkajšej časti z ušľachtilej ocele a z vnútornej keramickej časti. Spája výhody oceľového komína, ako je napríklad rýchla montáž s výhodami keramického komína, akými sú trvácnosť, akumulovanie tepla a možnosť použitia všetkých palív vrátane biopalív. Vzhľadom na tieto vlastnosti získal komín TonaStar od medzinárodnej poroty cenu Award a bol uznaný za najlepší výrobok tohto typu v roku 2008. Paleta výrobkov firmy Tona úplne pokrýva potreby odvádzania spalín z domácností a novostavieb a rovnako zahŕňa aj renováciu a modernizáciu už existujúcich komínov. Možnosti moderného komínového systému možno ilustrovať na príklade komínu Tonatec Plus. Spĺňa 3 funkcie, to jest odvádza spaliny z centrálnej pece bez ohľadu na druh paliva, zároveň zabezpečuje odvod dymu z krbu a zabezpečuje prívod tepla z modernej solárnej inštalácie do domu. Tonatec Plus spĺňa všetky požiadavky modernej, nízkoenergetickej a ekologicky nezávadnej komínovej inštalácie. Osobitne pre nás, ako firmu s dlhoročnou tradíciou, je dôležité vyvíjanie nových perspektívnych technológií so zvláštnym zohľadnením ekologických riešení propagujúcich nízku spotrebu energie. Distribúcia výrobkov firmy Tona sa v Európe vykonáva prostredníctvom vlastnej siete skladov a prostredníctvom obchodných partnerov. Preto sa nachádzame už v 20 európskych krajinách. Firma Tona je naďalej spravovaná ako inovačná, flexibilná a úzko špecializovaná rodinná firma s bohatou tradíciou, ktorá má do budúcna prinášať dobré výsledky. Firma Tona už mnoho pokolení ponúka šetrné a ekologické teplo. V tom je tradícia a budúcnosť. Komínové systémy Tona, vaša múdra voľba.